nielen chybami by sa mal človek učiť, alebo v ideálnom prípade sa učíte, alebo progredujete, posúvate aj vtedy, keď váš biznis je stabilný, funguje, všetko tak povediac ide ako má. A vtedy, čo je najhoršie, je, že podľahnete takému nejakému iluzornému pocitu uspokojenia, že pijanko, všetko šlape ako má, dobre sa nám darí, odpočíneme si, hej. A to je samozrejme ten, tá situácia, kedy niekde v podpalubí začne hrdzavieť malý šrobík, cez ktorý vám postupne začne do tej lode natekať voda. Alebo je to taký ten okamih, kedy vám unikne nejaký proces alebo niečo, to znamená, že zkrátka dobre, takéto ukolíbání, takéto zaspanie na vavrínoch, sa tomu tiež niekedy hovorí, je prvým predpokladom k tomu, aby ste si zarobili na poriadnu katastrofu. Čiže Okrem iného to hovorí aj o tom, že treba byť, tak povediac, neustále v strehu, neustále byť v deli. A inak toto je jeden z dôvodov, prečo je konkurencia dobrá. Hej? Prečo napríklad ja sledujem konkurenciu, lebo v biznise sledujeme konkurenciu, pozeráme sa, lebo keď už vás nemotivuje k práci vaša vlastná motivácia, tak vidieť, ako to, čo robíte vy, robí konkurencia lepšie, ako ste to mali vy naplánované, je brutálnym motivačným elementom. Takže je to také trošku možno, že, že sadomaso, že pozeráte sa na to, čo robí konkurencia a štve vás to a zožiera vás to asi, to, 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 jak na to prišli a jak to spravili. Ale na druhú stranu to môže mať extrémne motivačný element v tom, že si poviete, takto to teda nenechám, ako idem, šlapnem do toho, urobím to inak, vymyslím to inak a preto je dobré akoby konkurenciu sledovať, pretože naozaj vás to môže dennodenne kopať do zadku a môže vás to posúvať dopredu, keď už teda sa vám sebe samému posúvať dopredu veľmi, e, veľmi nechce.